Pred 5 rokmi, zhruba o takomto čase, náš Maťko rozhodol sa, že nás spojí v hlase. A tak odvtedy, každý štvrtok o 4:30, o zlom krchy bežíme do našej zúšky zlatej. Zísť sa nám vždy trvá hodnú chvíľku, za to za spev sme už dostali aj čokoládu Milku. Pár úspechov je už za nami, veď Maťko s nami babami to naozaj dobre vie a preto nám to tak pekne znie. Veď spev to je predsa naša vášeň a ako ste sami počuli, spievame jedna báseň. Maťko, to je týpek riadny, nevyrovná sa mu žiadny. Veď zvládnuť 30 žien, to je náročné, on to však zvláda veľmi statočne. Pred koncertom nervóznie, na javisku to však skrie. Diriguje nás vždy super náladička, občas mu z ruky vyletí aj palička. Každý tón musí byť presne tam, kde má. Ak náhodou nie je, tak nám trošku vynadá. No na to máme ľudsku našu. Tá vie skrotiť Maťa kašu. Vaša vev nám stále ruší, asi jej to píli uši. Mirka naše hlasy ladí, nič ju pritom neodradí. Zuzka, tá na klavíri zasčaruje, keď treba, aj 100-krát to zopakuje. Bobo nám na base hrá, ten sporek vždy tak dobre dá. No a Stando, bubeník, na toho tiež nemá nik. Kus sveta sme pochodili, v Taliansku ohľade žili, v Chorvátsku bola riadna sranda, Maťko sa opadal ako kung fu panda. Dvakrát za rok na sústredkách chodíme, tam vždy najviac roboty stravíme. Štamprli troška hrušky, ráno nezvládame skúšky. Ďakujeme za tieto úžasné roky a tešíme sa na ďalšie spoločné kroky. V septembri v plnej sile stretneme sa zas, tak nech nám rýchlo ubehne ten letný čas. Týmto sa končí naša báseň krátka, ktorou sme chceli povedať len skrátka, že ďakujeme za všetko, čo ste pre nás urobili a tak by sme vás radi trošku ocenili.